Drahoš? Áno, to som ja. Prepáč, musel som si odskočiť na veľa. Ty tam niekoho máš? Nie. Čo? To je iba rádio. Aha. No, dobre. A čo teda s tou kávou? Kávu už som mal, ale vieš čo, mohli by sme si niekam... vybehnúť? Vybehnúť? Na drink, večer. Sami by sme mohli. Počúvaj, ty si v pohode? Dobre, jasné, večer, drink. Sami? Na čo sa ponáhľať, keď sa môžeme stretnúť až večer, však? Tak čau. No tak čau. Čo robíš? Ešte tieto romantické rozhovory ma hrozne vyčerpávajú. Toto bol podľa teba romantický rozhovor? No podľa toho, aký som unavený, tak som bol hrozne romantický.